Cez víkend sa v golfovom areáli Blackstork konalo netradičné podujatie s názvom Zdraví na gríne. Už názov dáva tušiť, že aj v tejto reportáži sa budeme venovať téme zdravie. Tým, ktorým na ňom záleží, no sú pracovne vyťažení a nemajú čas na zdravotné prehliadky, alebo sa im nechce vysedávať v čakárniach polikliník či nemocníc, si zašlo cez víkend na vyšetrenie do hotela Internacionál vo Veľkej Lomnici. Diagnostikovanie 7 odborníkmi z oblasti dermatológie, psychológie, kardiológie, fyzioterapie, oftalmológie, dietológie a akupunktúry bolo určené predovšetkým pre hráčov zeleného športu. Golfisti sú ľudia, športovci, ktorí vlastne väčšinu dňa strávia na slnku a strávia ten deň v podstate aj možno, že práve v obedných hodinách, keď je to slnko najintenzívnejšie, a tu platia staré známe veci, že sa majú chrániť, hlavne v takýchto vysokohorských golfových strediskách, kde to slnečné žiarenie je intenzívnejšie, hlavne v oblasti UVA lúčov, a tam by mali sa podľa typu pokožky, či sú tí bledokožci s modrými očami, blondiavi, ktorí vždy zčervenejú až potom zhnednú, alebo podľa tej pokožky, či sú hnedí a pekne hneď idú do hneda, chrániť ochrannými faktormi rôznej intenzity. Minimálny UV faktor by mal byť aspoň 30 a nemali by zabúdať, že tie všetky protektívne krémy oxidujú a mali by byť natieraní každé 2 až každé 3 hodiny. Vzhľadom k tomu, že títo športovci sa v podstate potia, možno, že tam dochádza k nejakému mechanickému oteru, nemali by zabúdať, že tie všetky protektívne krémy oxidujú a mali by byť natieraní každé 2 až každé 3 hodiny. Vzhľadom k tomu, že títo športovci sa v podstate potia, možno, že tam dochádza k nejakému mechanickému oteru. Akupunktúra má už niekoľko tisíc rokov existencie. Je to fakt, môžem povedať, taký zázrak v medicíne, lebo to si Číňania proste na vlastných skúsenostiach vytvorili určité závislosti, ktoré sú v organizme, ktoré sú aj napojení na mimo okolie okolo človeka. A v toto všetko spojili a myslím, že akupunktúra patrí do tradičnej čínskej medicíny, kde sú ešte ďalšie zložky a využívajú práve tieto všetky poznatky, ktoré Číňania našli. Vieme s akupunktúrou riešiť, poviem, veľký diapazon týchto diagnóz, ktoré sú, ale hlavne sú to tieto pohybovky, chrbtica, všetko to, čo ako boli pri bolestiach. Využívate vy možno ako golfista niektorú z metód, možno akupresúry alebo akupunktúry pri nejakom natiahnutí svalstva? No v každom prípade aj v rámci hry, keď niekoho ako si rýchlejšie sekne, ako ho má seknúť, tak sú body, kde sa dá pomôcť alebo predtým a dá sa to ovlivniť, aby tá bolesť ustúpila, respektíve aby sa ten stav dostal do normálnej polohy. Akým spôsobom vplýva životospráva na život človeka a možno na športovcov, golfistov? Takže životospráva samozrejme vplýva hlavne na zdravie a len zdravý človek môže robiť šport, takže myslím si, že v každom ohľade životospráva je jedna z podstatných súčastí života vlastne každého z nás. Je to tak, že my máme do vienka danú určitú genetickú výbavu, to znamená, že každý z nás má isté predispozície, ktoré potom tou životosprávou môže ovplyvniť, aby to zdravotné riziko si znižoval. Ľudia, ktorí majú pravidelnú fyzickú aktivitu, napríklad hrajú golf alebo akýkoľvek iný šport, samozrejme majú vyšší energetický výdaj ako tí, čo nerobia nič, a tým pádom vlastne aj ten príjem môže byť trošku iný. Na druhej strane, čo je veľká výhoda týchto ľudí, je to, že si oddialujú toto zdravotné riziko tým, že tú pravidelnú fyzickú aktivitu majú. Je to možno s pitným režimom? Potrebuje taký športovec zvýšiť denný príjem tekutín? Určite áno. Vôbec ja si myslím, že u nás je problém trošičku s tým pitným režimom, že zabúdame na to, že ten pitný režim by sme mali vlastne s ním začať už hneď ráno, ak sa zobudíme. Nie len športovci, ale všetci. Samozrejme tým športom, nie je to len u golfu, každým športom, tým, že je to vlastne ten energetický výdaj väčší, viac sa potíme a tak ďalej, treba to všetko doplňať. Záleží od typu športu, buď vo forme nejakých minerálok, alebo vo forme nejakých nesladených nápojov najlepšie. O cievne vyšetrenie najmodernejšími diagnostickými prístrojmi mali záujem nielen športovci, tí skôr narodení, ale aj mladšie ročníky. Sú to metódy vyšetrenia tzv. Enkelbrachial index, to znamená, je to vyšetrenie nepriame
vyšetrenie prekrvenia dolných končatín, kde sa porovnáva synchronné meranie tlaku na všetkých končatinách, čiže súčasne na rukách, na nohách, ktoré veľmi dobre koreluje s vyšetrením ultrazvukovým dopplerovským, čiže dokážeme odhaliť včasné poškodenia ciev dolných končatín, ktoré v konečnom dôsledku vedú k poruchám prekrvenia dolných končatín. A druhé vyšetrenie, ktoré demonstrujeme na tejto akcii, je vyšetrenie počítačovým arteriografom. Je to metodika pomerne nová, ktorá vznikla na špeciálnej počítačovej analýze tlakových zmien v krvnom riečisku. Z tohoto vyšetrenia vlastne dokážeme posúdiť zvýšené riziko na počiatočné štádia ochorení. To znamená, ochorenie ešte nie je manifestované klinicky, človek nemá žiadne ťažkosti, navonok môže pôsobiť zdravým dojmom. Ovšem zmenená cievna reaktivita nám hovorí o tom, že ochorenie je tam na nástupe. Je známe, že aterosklerotické zmeny, ktoré vlastne spôsobujú všetky tieto kardiovaskulárne krízy, začínajú už od detstva. Čiže tam je tá genetická zložka pomerne výrazná, takže to vyšetrenie druhé, ktoré som spomínal, vyšetrenie počítačovým arteriografom, je dokonca indikované už aj u detí na odhalenie tohto včasného rizika. No, vo všeobecnosti súčasná generácia má vôbec málo pohybovej aktivity a z mála pohybovej aktivity vyplývajú všetky rizikové faktory pre kardiovaskulárne ochorenia v prvom rade, čiže znamená, je to nadváha, je to nedostatočná fyzická aktivita, nedostatočné prekrvenie orgánov, na to nadväzujúca hypertenzia a komplikácie, ktoré v konečnom dôsledku človeka môžu invalidizovať, zahubiť, myslím tým najmä infarkt myokardu, cievne mozgové príhody, srdcové zlyhanie. Čiže šport akýkoľvek, či golf alebo iný šport je určite lepší ako žiaden šport, ale súčasne sa treba vyjadriť aj k tomu, že ani extrémny šport nie je to optimálne, čo ľudia potrebujú. Takže golf, áno. Aký má význam golf ako šport z toho psychologického hľadiska pre športovcov? Ja si myslím, že akýkoľvek šport je vhodný ako relaxačná aktivita. A golf má také zvláštne postavenie možno preto, že sa tam sklbuje pobyt na čerstvom vzduchu, prechádzka, čo je samo o sebe veľmi dobre relaxačné trávenie svojho času. Vidím tam pozitívne aj to, že sa tam stretávajú ľudia aj rôznych vekových kategórií, aj rôzneho zamerania. Z toho hľadiska, že sú dlhodobé na vzduchu, že chodia, že sa koncentrujú na tú hru. To má veľký význam z tohto pohľadu a hlavne tá koncentrácia, pretože keď sa koncentrujú na ten úder, na tú loptičku, tak aspoň v tom momente musia odhodiť z hlavy všetko ostatné a v tomto má význam. O fyzioterapeutické poradenstvo s názvom Škola chrbta a taping prejavili golfisti taktiež veľký záujem. Mohli by ste nám predstaviť, čo znamená taping? Taping je vlastne používanie pásky, tzv. Tejpovacej pásky, ktorá sa aplikuje buď na svaly, na kĺby, alebo jednoducho len na tzv. Trigger pointy, tak bolestivé miesta. Táto páska nemá za úlohu fixovať nám sval alebo kĺb, ale ona nám vlastne len podporuje činnosť, ktorú chceme dosiahnuť. Čiže na sval sa nalepuje rôznymi spôsobmi podľa toho, či ho chceme tonizovať alebo detonizovať. V prípade kĺbov samozrejme väčšinou ide o zastabilizovanie alebo nejaké zafixovanie v správnej polohe, čiže je to široké použitie a využíva sa hlavne u športovcov. Aké vyšetrenia si dnes absolvovala? Dermatologické vyšetrenie znamienok, zdravú výživu a psychologické vyšetrenie. Ak si bola spokojná s odborníkmi? Myslím si, že sú odborníci vo svojej oblasti a svoju prácu robia najlepšie, ako vedia. Aké vyšetrenie ste absolvovali? Teraz cévne vyšetrenie. Ako dopadlo? Tak bohužiaľ nie veľmi priaznivo podľa mojich predstav. Pán doktor mi upresnil, že ktoré veci by som si mal nechať troška lepšie vyšetriť, brať nejaké léky kvalitnejšie alebo silnejšie. My si myslíme muži, že sme formulári, takže ono to tak potom vyzerá. Ako ste boli spokojní s príbehom vyšetrovania, s prístupom? Veľmi, veľmi dobré. To sú, som povedal, zlatí ľudia. Veľmi dobre mi to pán doktor vysvetlil na týchto všelijakých grafoch. Takže mám sa o čo starať teraz.